Ježiš, tu je to pekné, sprav mi fotku, prosím ťa. Ježiš, no zas toto. Čak, ale ďalej choď, veď to celá chcem vidieť, celé toto. Aha, dobre, idem, počkaj. No. Však ale viac doprava, čo tu tie bodliaky, veď ja chcem to rákosie pekné, vieš? Opa! Ježiši Kriste, celý som mokrý. Však ale nepočujem to cvakať, veď nebuď zbytočný, prosím ťa, ešte a trošku ešte viac správa, hej? No poď. Áno, super, dobre. Ešte mám ísť? Ešte. A cvakaj non-stop a prosím ťa, Cvakám. nebuď nepotrebný. No ale ešte viac doprava a znižšia. No, ešte trochu. No, to už bude dobre. Op! Ale Tak nefúkaj. fotím, no, už to Však je dobre, dobré. tak foť. No ale ešte trošku ďalej. Ježiš, odtiaľ toto vidím, že máš zlý ten uhol. Ježiš. No, vieš, že z No, vody snažím až sa. Nebo. Aha. No, ešte trochu. No, Asi to bude dobre už, ale... ale to vyzerá perfektne. Veď ja už plavem. No, tak toto bude dobre. Hlavne nech tam je nebo, rákosie, vieš. Proste nech to je také, jak to majú ostatné babičak. Lajkuješ to, tak rob. Ale foť, čo s tým hýbeš? Snažím sa. Konečne si na niečo dobrý. Už máš super fotky. No to som zvedavá. No pozri si. Ty si normálny, čo robíš? Však celý telefón bude mokrý, však sa to celé pokazí. Ale to je v pohode, on je vodeodolný. No jasné, No to pozri si. všade. Ježiš. No akože ty si sa moc nesnažil, ale ešte, že ten AI foťak to za teba zachránil, lebo akože dobre celkom. No vidíš, a ty si sa bála, veď to je perfektný telefón, však on je, vidíš, vodeodolný, nárazu vzdorný, prachu vzdorný a má perfektný AI foťák, však vidíš, ako vyzerajú tie fotky. A kúpil som ho za super cenu na mistor.sk v rámci letnej kampane Leto so Xiaomi spolu aj s týmito hodinkami Redmi Watch 5, ktorých výdrž baterky je až 24 dní, to je extrém. Takže neboj sa, kúpim taký aj tebe, poď.